za kruháčom, tam jaké premyslo. Čo to je do piče? Prečo mi to prišlo? To vôbec, ty si, jak si sa oprel. A stačilo vôbec. Prečo? Chuť kúrenia? Nie, nabíjania, to je všetko. A ešte s kruháčom, alebo obehnúť, čak nemusíš pretáčať. No, točí, ideš a poj. A taďal to sa prehná ty kokot ráno. Pred školou. A na tých Alpinách, jak by to vyzeralo? A jak by grcali tam tí školáci prijebaní. Bo ja to cítiš, že to je 230 koní. Ja to cítiš, že to je 3,5. Tá vačka teraz, dajme tomu, cítiš tú vačku vo vysokých otáčkach, hej? Vtedy tá vačka, čo si spraví. Aha, zeber. A ide. Čo si nenecháš stiplovať? Alebo na furt. Aj toto bude na fušerku, toto bude. Myslím, nedá sa zahambiť, deduško. Nedá, detko to vie nabíjať. Aha. Máš benzín pustený či plyn? Plyn. Plyn. A jak to ide? Keď si prepol na benzín, to je jak skurvené. Lepšie, no. To vôbec. Môžeš ujebať a jebni na benzín, to teda normálne zahodí. To je jak moje auto, toto akurát od 120 to je stále silné. Tak nadúval. No ide to aj nebo. Máš 5 či 3? Koľko je 80? Koľko či čo to robí? Ja bych sa zaradil pred neho a opustal neho ostreka. Nabíja, keško nabíja. To si otvár. Koľko tak normálne prešmyklo práve koleso. Nie, na vždy sa neoplatí moc. Ja viem, ale tak natoč jeho výraz tváre, keď ide. Podíčaj mi to. No ideš. Treba to sem tam prehnať to. Počkaj, Dačko, príde ty kokot zo sladne pedala sa. Predám Passat. Predám Passat. Predávam Passat. Predávam Passat. Kupujem BMW E30 318 IS. Ja si myslím, treba ho ísť previesť na 34 a kúpiť 34. A bírové predávam, či kupujem bírové. Predávam, kupujem bírové. No. A ona je taký, že kupujem, odbíra sa. Kupujem od Bihasu. Łatko, nazda łatko. Predávam Passat. Aha, tuto zaknedli. Si zabil! Tuto zaknedli. Na križovatke, nech vidia tu. Toho deda starého, naloženého. No ten volán mi ako si nesedí do piče v rukách, neviem, nemôžem si pomôcť. Daj tam ten z 30, to bude vyzerať lepšie. Predávam Passat.
No ideš, Alko zastav. Bobo, ja sa tak zlaknem, keď začneš robiť hento. Nejde to. Predávam Passat! Smrľavý. Práve, že ono to potrebuje určite, táto 34 je taká, Potrebuje pecky. ona potrebuje prebrať sa. Šebo, Potrekne. urob pomoc. A urob prelenku ačo. Jako kuceš, ako hadíš, poď. Ešte zahrať, Bobu. Poď, pridaj, Bobu. Poď, ako šukáš, poď. Urob Justyho. A predávam Passat. A ideš. Ani rádio nejde. A, ona cesta. Tam je nejaký racer, aha, vpredu. Kde? Na modrej Astre, pásy cez kapotu. Dodge Viper, modrý. To vôbec, nevidím tam nič tak. Oj. Bou tam, Vladko, bou tam. Bou tam. Nie, není cesta na to, Není cesta. Nešpekulujte, neprovokujte ma, lebo ja Kru- záložím, ale... A bude nás krútiť vo onej nadstovku, už nás bude krútiť. Však ti hovorím, že tam je závoďák. Ja predávam Passat. A predávam, punto. A teraz mi im nalož, Vlado, poď a plnka, nikto tam není. A knetle. Na trojke. Ty závoďák vyjebaný, si zabil. Také sa zebere, že? No. Ale moje auto, no. Tak to vôbec, Áno. tvoje sa nebere. Ale vo vysokých Ako to, no však áno, ale kokot Roman, však to má 230 koní, jak mám ja. Ale ty kokot, koľko kilo? No jasné, váha, ťažké. Však my sme O sa 50 naháňali kg s viac jak Vládkom. ja. Ale my sme sa naháňali. Naháňali s sme Vládkom. sa, on mi pomaličky utekal. No, Áno? no. Aha. To je ťažké toto.